Dámy a páni, vítam vás pri nezvyčajnom videjku z hry Counter-Strike Global Offensive. Pozrite sa, koľko ešte potrebujem vyhrať hier. Áno, je to ešte 9. Nemám nervy na to, je neskoro večer, je 21:00, no to tak neskoro neviem. Ale nemám nervy dneska hrať, takže si dám fajnový deathmatchík. Dáme si nejaké dáme jedný kompeťáky. Aj keď na to nemám nervy, ale dáme. S tým, že teda Mirage, to je mapa, ktorú zatiaľ ja poznám najdlhšie. Mám na nej nahratých najviac hodín. V CS-ku, keby vás to zaujímalo, má 110 hodín. Cca nejako približne. S tým, že není to veľa. Poznám veľa ľudí, ktorí majú na tej hre viacej, ale ja som to hlavne veľmi dlho nehral. Takto nejak vyzerá môj inventár, zatiaľ iba tieto dve veci. Na zbraní, jeden spray a dve kejsky, ktoré asi budem predávať, ale nechce sa mi asi moc. S tým, že ani moc nepredávam, s tým, že hráme to iba kvôli C2. S tým, že teda tak no. S tým, že sa nudím a tak no. V CS-ku nečakajte odo mňa nejaký pro play. Nie som vôbec dobrý, nie som rozohraný, takže bude to vyzerať asi nejako, takže budem strieľať do... Však vidíte. S tým, že pokiaľ toto video vydám, tak očividne tá hra nedopadla až tak hrozné, jak by sme všetci očakávali. Možno dopadne úplne zle, aj takto vydám, uvidím. Je to videjko po trošku dlhšej dobe a je to videjko, ktoré na tento kanál nezapadá a strašne ma hnevá, že mi fučí celý počítač, takže možno aj preto sa vám zdá, že je to nejako divné. Už mi to načítava hru minútu, 2 minúty a zatiaľ mi to nenašlo. S tým, že ja sa pokúsim stlmiť môj chladič na notebook. Aj tak je notebook úplne prehriatý z vrchu, takže tak. No. S tým, že nejak okolo tých 3 minút počkáme, pokiaľ to nepôjde, my sa musíme dneska kompetitívne zápasy hrať. A tak no. Nemuselo by mi to nájsť, aby som sa nahneval. Ukážte, koľko mi to typuje teraz. 3:35, no dobre, dáme do 3:35 minút. Vedajúci hlasy, hráči, online hráči. No 5000 hráčov, tak to by ma mohlo 4:2. Do 3:30 čakám. 4:17, to sa iba stupne. 4:18. 4:17. Do 3:30 čakám. Ešte dlho som nehral, ale zase sme na európskych serverách, takže to sa mi nečudujem. Ja sa vám fakt ospravedlňujem, ak počujete ten ani. No čo, aj to bude, alebo nie? 3:16, 3:18. Dobre. Len teraz, či sa tam napojí dosť ľudí. Ešte minimálne jeden by sa mohol napojiť. Dobre. Mohlo by ma to dať. Tak som zvedavý. No a čo máme ako prvú zbranie? Koľko mu mám dať? Akože koľko som mal? No tak s touto zbraňou na chlapec vyšne, aj keby nechcel. Dobre, užívam si to. Veľmi moc si to užívam si to hru. Mám taký pocit, že chalán mi dáva iba hlavy. A to bude iba pocit, že? Asi nie, tak to vyzerá, keď asi si na... No tak tu dostajem, jak malé decko. Ja s Digom neviem hrať, takže... Áno, ďakujem, pokazal si mi práve polku videa, ty debil. Zablokujem si tu je Snapchat, ja strapím.
Ja s Digom fakt neviem hrať, takže toto budú hrozné playe. A nezdechne, on proste nezdechne, proste nie. Pozrite, proste ja na ňo, neviem koľko má dojít, na ňo vystrela. No hurá, aha, vypíšlo okolo. Aha, ale oni ešte nie sú plní, no to po nás vypnú. Tak aby ste videli, že ja vlastne budem vyzerať dnešný gameplay, hej. Takže tak. To si ja nechám glokálne, proste mám chuť na dualky, s tým, že tak. Kam to? No, náš počuť, dobre. Jo, ja mám bombu, no to je skvelé, fakt. Máme jedného afkera, to je skvelé, takže vlastne máme iba 4, šťastný, presne v tom som použil vždycky. My tam hodím 2 flashe a hráme proti mega dobrý. No, áno, dobre. Ešte, že tak. Som myslel, že si nezahrám dneska. A veru si nezahrám. Ja si počkávam, či ten smoke zmizne. A neviem za ten smoke. Tu presne podľa mňa je západ. Aha, no, aj to je henten, no. Dobre. Dobre, no. Tak to bude ešte ťažko na toto hru. Nenávidím túto hru, strašne nenávidím, neviem prečo som išiel robiť iné. Jasné, videoka si tu skalkujem. Len tým čo je? Milionár? Čo? No ale to mi chlapci. Ono budem to vystaviť. Ty si frajer, no, tak to si ho pekne vybavil. A vieš, že oni vedia, že sme tu. Oni idú na beč, Všetci idú na beč, to vážne. A idú dom. Možno ma to nebude čakať. Možno ma tu nikto nebude čakať, neviem, kde nás tak, aby ma nikto nečakať. Tak pasúžem. Aha, tak on bol za mňou celú dobu. Hajzel špinavý. Mne sa aj zdáva, že niekoho počujem zozadu, ale nikoho som nevidel, no dobré. Ale toto nemôže ísť von. Toto nemôže sa dostať na verejnosť. Poďme na Ačko. Go A, guys. Prečo hlasová konverzácia zakázaná? Čo je zákon, keď tu nemôžem vyprávať? Aha, dobre. Môžete vydržať existujú. Uzi, radiolko. Áno, postav sa tam, to je najlepšie. To ja milujem robiť, ja to nikdy nerobím. Hlavne keď viem, že tú hru proste prehnám. Nikto neviem granátik. Schumacher. Čo vám poviem? Proste Schumacher. Nebudem kúpiť toto. Nechcem bombu, zoberte si ju, ja ju nebudem brať. Určite nie. Len tento vybavil. Ty si tiež Schumacher. Chlapče, teraz tam vyšprintujem a každého tam nabijem. Ale tak sa dá, však ja sa nebudem akože hádať.
Teraz čo som videl, že Cápek akože spravil, tak aj tak sa dá, no. Hoci ho tam, neviem. Áno, blokujte sa navzájom, bože, vy si inteligentný, fakt. Niekedy mám pocit, že mám úplne posunutých teammateov. Pekne. Tak ty hráš na profesionálne, taký dojem. Takže jedna vec, dva, paráda. Ale tak pozrite sa, jeden dobrý rank, druhý dobrý rank, tretí dobrý rank, štvrtý dobrý rank a my sme tu úplne pleby, tak akože čakáš. Nie, že ja by som bol niečo extra, ale... Bum! A nakačka, tak to možno som si mohli vysledať. A nechce hrať ako nechávam? Chápeš? No tak to pýtam. Á, vyprdol. Ty žebráčko. Postihnutý. Oprdel by sa ti zachcel, čo? Idiotku. Šašku jeden. Nie dopredu, vlastne. To nepočul, tak je hluk. Debilko. Dobre, no. Ten má, že 20 životov dohromady. Aj z jeho. Musíš ho zabiť, bracho, a toto footstepovanie ti je už úplne k ničomu, lebo on ti pôjde do prdele. Ale nebudem nič hovoriť. Ja som nekresný. Tu je, presne tu je. Tu je. Ja som to. Hovorím ti, že je tam. A možno ti to je doprvé. No ty musíš plentnúť. Tu je. No, šipulka. Áno, zabil som, že jedného capka, ale som ocenený za najviac zabitý. No tak by ste múdri, fakt. Nechcem nikoho vyhadovať. To si retardovaný, musíš mi niekoho vyhadovať. Ten ma flashe a... si recamping spawn proste. Gej. Nekýtne ťa rebilko. To noha pekne dlhá, ale... BUM! Ránie, rebilko. Trošku jeden. Nevyhráva, tak už to vývoj, aj? Som zabudol, že to je tak nedá teda. Bude ti tam vadiť jeden flash? A ešte jeden, keď ti tam pošlem? Teraz hráš debilko. Viete o tom, že nám povede niekto 100% nepredal. Jasné, mňa si vyber, debil. Kúpi, vymletí, imbecil. Jasné, dvaja tu buďte, nie? Kreténi. Nezabiješ ma ani, keby si chcel, debilko. Proste dvaja po mne budú strieľať, nie? Ale ten má pekné otočko, nie? Díky na bombu. Nie, to už mám. To už mám, bracho. To už mám. To je staré známe. Ďalej, máte? Daj něco, ne, nebylo. Flešil si mňa, nie, ale pohoda. Bacha, hej. Vidíš na jedný flashback. Druhý flashbang. Engrana. Tak neviem, koho som zranil, ale je mi to velice ľúto. Výborne. To som presne nechcel. Prosím, nie.
Dobre, nejdem kupovať výko, ale nakúpim všetko, čo mám. Najlepšie toto. Je to zakončené na bečku? Dobre, na bečku, okej. Počkaj, to sú... No, chybou je, že sme sa rozdelili, lebo keď sme išli jednotka ako tým, tak sme sa, tak to bolo vždy dobre. Smolili bylko. Aha, no dobre. By ma zaujímalo, že jak to chalan spravil. Jak si, čo si akože chalan... Aha, dobre no. Šikulka. Tu stojí, tu stojí, brácho, tu. Tu stojí, tu. Jedna vena. Napravo. Nalo, napravo. Správate to, určite to. Idem zlova. Dobre. Akože hamba nášmu týmu, aby som bol ja tretí na tabulke, no niečo akože sa uvedomil trochu. Ja nemôžem byť nikdy prvý v tabulke u nás. To je... nemôžem. To je... hamba. Dnes náš tým, akože mal by sa nás bol lepší trochu. Ja som prvý. Teda... tretí. Ne, to som nechcel vyhodiť. No vôbec. Je na to zabudný vrát, to sú moje duelky. Jakože tvojne si nič nemusíš, ja len tak vyhadnem duelky. Dáš to? No. Poď. Ja vidím tam. Oni rašli Bčko z toho. No a jasne, že rašli Bčko, Bčko. To si na sebe myslím. Ježiš, ja som hodil fejkovú a... A prečo vždy, keď hľadám 20, tak rašli Bčko? On toho hore nech zabijem už. Videli ste to, chat? Prosím vás, vysvetlite mi niekto túto vec. Vysvetli mi jeden človek, jak je to nemožné ho zabiť. Vysvetlite mi, jak je nemožné toho človeka zabiť. Prosím vás. Lebo ja nechápem, jak som ho proste... A, ide zo spoda, debilko. To si myslíš, že sa je niečo viac, než ja, alebo čo? Nemyslím hodí, že to by smolu myslíš, že ja sa niečo niečo dokážiť, ale nie. Čiže ja neviem chodiť do prdela, alebo čo? Vy ste tak robievali dosť často. Prečo by sa nemohla, ja? Čiže to, že ja môžem fajtiť iba na blízko. Na intuícii go chceš. Jaj, to už jem iba ja, tak to je skvelé. Som šťastný. Čiže ty si, teda dámy a páni, dúfam, že ste si vedomí toho zahrávať. Čo som teraz spravil? To, čo som spravil? Ako... Dobre, no. Neviem si, čo som spravil, ale... Vrátim sa tomu. To zopakovať.
Vyzeralo, ako keby som bol zapnutý, čo? Oni si asi mysleli, že som zapnutý teraz. Ale stále som tretí od nás. Ty kokos, jak som sa zlakol, fujha. No tak nie, ja som sa zlakol jak pes. Fuj, to mi urobil, dúfam, že naposledy ten chlapec. Fuj. Povie, že on to teraz bude rašovať, ale už nestíha planetnúť, ale stíha ťa zabiť. Takže vydrž. 3, 2, 1, kam to teraz vieme. Pekná video. Ja si kúpim teda toto. Minule som s tým zahral taký play jak nikdy. Ale stále som tretí. Aha, no tak tam boli dvaja, no. Dobre. Ale aspoň jeden kľúč som si dal. Zhora ti pôjde, zhora. Áno, vidíš? Tak to mi tam vydali nejaká. Dobre, ten nemá šancu, ale držíme, aha, som druhý. Ale držíme sa zatiaľ na tom, že nejak sa snažíme ich dorovnať. Ja som minulé tu vybavil čapka, ale jedna radosť, no len iba vypuchol a už dostala že bup. No, tak on si nejaký nevidel, čo si myslíš? Hore. Tak toho som už nedokázal. Ale akože dvoch takto som tam dokázal pohodnúť. Chlapci, to nemôžete prehrať, toto som vám vyhral, však som vám dvoch tam zabil. To sa nenecháš takto lacne zabiť, nie. Fantás. Prečo nemáš žiadnu zbraň? Koľko máš peňazí? 450 doláčov, no tak ty si frajer, ja neviem, 450. Toto prehráme toto koleno, lebo on nemá ani defisu. Alebo má? Ja neviem. Dobre, som presne to a presne to už nejde. Zoberiem venku a... Jo, oni sa strašne krátky teraz zraží toto koleno. To je nevíc. Ja na to ukazuje, ja na to ukazuje, čo to vidím. Nikdo z nich nemá defiesky? Nebo skúšam to. Ja to zastavím mentám, ja už musím byť maximálne tretí na stavu, pretože nejaký toto máme prehrať, takže takže to môže byť úplne jedno s tým, že oni budú určite plantovať Bčko, no jasné.
Tak. Á, dobre, Čapek, to som tretí. Mám druhý teda. Á, gratulujem, víťazom. No, takže asi nejak takto to vyzerá, ale už len kvôli hentomu, ďakujem. Už len kvôli hentomu, čo som tam dal, tak už len kvôli tomu to nespovedám. Dostal som niečo? Nič nové. Sa videli a zase na niekedy na budúce, ak ešte vôbec niekedy tú hru zapnem. Jasné, určite viem dokumentovať. Určite nebojte sa. Ešte sa stretneme. Tak, zatiaľ sa majte moje videá, pozerajte a čaute, dajte like, odber, sledujte ma aj na ďalej.